náš kapitán, smečiar Tomáš Kryško. Tomáš, dnes sa bojovalo až do samotného konca, ale nakoniec to nestačilo. Po prehre 2-3 s Nemeckom sa lúčime so šampionátom. Aké sú tvoje pocity teraz? Som trošku smutný, pretože dneska sme zvrátili veľmi nepriaznivý stav. Po dvoch prehratých setoch sme to vybojovali do tiebreaku. Tá počiatočná pasáž tiebreaku nám nevyšla moc. Nemali sme tam nejaké úspešné útoky a následne super sa dostal do náskoku, ktorý si ustrážil. Celkovo by som povedal, že dneska sme predvedli lepší výkon ako v zápase s Chorvátmi, čo ma mrzí, že možno keby sme takto hrali s Chorvátmi, tie postupové šance mohli byť iné, ale bohužiaľ, stalo sa. Keby som mal hodnotiť šampionát, povedal by som, že hrali sme asi to, na čo sme mali. Spýtaj sa niečo ďalšie. Cítil si ale aj ty, že tento tým mal naviac, pretože naozaj viacero zápasov sme mali rozbehnutých tak, že sme si mohli z nich odviesť viac bodov a dnes sme sa mohli možno tešiť z postupového miesta. Áno, hrali sme proti týmom, ktoré možno nie sú až tak ďaleko od nás v rankingoch a s nimi sme dokázali udržať veľmi dobrú partiu. Nemecko, ktoré je výrazne vyššie, aj keď nastúpilo s Grozerom, sa nám podarilo dotiahnuť do tiebreaku. Ale chýbajú tam také tie maličkosti, možno v koncovke viac drzosti, možno viac presnosti a týmy, ktoré ašpirujú na nejaké vyššie pozície, tieto veci majú a bohužiaľ v tých nás prečili. Nájdeš takto krátko po šampionáte aj nejaké pozitíva možno v našej hre, na čom by sa dalo stávať smerom do budúcnosti? Boli tu aj mladší chlapci, ktorí tiež dostali priestor. Áno, už bude čas, aby mladší hráči sa dostávali na ihrisko častejšie a častejšie. Potrebujeme rozohrať nahrávačov, potrebujeme novú krv a takéto skúsenosti im len pomôžu do budúcna. Čo by si odkázal na záver fanúšikom, jednak tým, ktorí boli tu, ale jednak aj tým, ktorí vás povzbudzovali z domova, sledovali zápasy, držali vám palce? Samozrejme, fanúšikov si my veľmi vážime, vieme, aké to bolo hrať rok bez nich. Ďakujeme tým, čo sem prišli. Bolo ich počuť v niektorých zápasoch, za to sme naozaj radi. Fanúšikovia pri televíznych obrazovkách, dúfam, že sa bavili športom a akurát mi je ľúto, že sme ich nemohli potešiť postupom. Ďakujem. Ďakujem.